By som chcel vyzvať mamutových lepičov, čo všetko, čo existuje a čo treba prilepiť, tak lepia na mamut. Prosím vás, na mamut sa lepí niečo, čo už nikdy, ale nikdy nechcete, aby bolo odlepené. Nejaká políčka ťažká, alebo niečo proste fakt akože nikdy nechcete, aby to niekto dakedy odlepil. Určite nelepíte prach na mamut. Už sa tu s tým pol hodinu serem. Ideme to aj s obkladačkami, je to tak strašne prilepené, že sa ten prach vôbec nedá vybrať. To vlastne teraz tu bude musieť zabrusovať starý kleber a doriepať a bude mať o mnoho viacej roboty ako normálne. Lepte veci na mamut, ktoré ako nutne musia vydržať 10 ročia a nesmie ich nikto odlepiť. Prach kľudne stačí na purpenu, keď pekne zbavíte prachu a zalepíte to, navlhčíte aj prach, aj podlahu a bude pekný dorovný podklad, tak to zalepíte perfektne. Nie ako tu, že vlastne ono to ani nedrží, ale to drží od tú dlážbu. Úplne zle. Nelepte niečo, čo sa takedy má rozobrať na mamut, lebo potom ja sa s tým trápim. Vždy sú to prechodové lišty alebo prahy. Toto sa na mamut nelepí. Ja to nikdy nelepím na mamut a ešte sa mi nestalo, že by sa mi niekto ozval, že odlepil sa mu prach.